Čaute ľudia, moje meno je Šony, jeden z členov Crazy Guys TV. Dnes ako som radil auto ma napadla jedna vec na vianočnú tematiku a rád by som ju s vami zdieľal, tak sledujte. O necelý týždeň prichádzajú Vianoce, ale nie každý berie Vianoce ako Vianoce. Už ste sa nad tým zamysleli? Verím, že niektorí z vás určite rozmýšľali nad tým, že Vianoce nie sú len o darčekoch a o tom, dokoľko vyfasuje peniaze od rodičov, kto dostane nové auto, alebo že sa rozplačuje, že nedostal iPhone 6s, ale iba iPhone 6. Žijeme na Slovensku a nie každý človek zarába aspoň tých 500 eur, aj keď dobre viete, že z toho Boh vie, ako človek nevyžije. A preto by ste sa mali po niektorých zamyslieť nad tým, že napríklad tínedžeri, ktorí bývajú v detských domovoch, nemajú vôbec veľké dary a nemajú to hlavné. A to hlavné je byť s rodinou a strávite sviatky s ňou, no predsa nie pri jednom stole. Alebo nikto nemá na to, aby si kúpil do svojej obývačky napríklad vianočný stromček. A to len preto, lebo tie stromčeky majú neskutočnú cenu. A človek, aby si ho mohol kúpiť, tak musí na brigáde minimálne na to makať celý deň, aby si ho mohol dovoliť. A to nehovorím o tom, že mu nevystačí na to hlavné, a to je predsa jedlo a pitie. A to si veľa z vás neváži a čaká len na tie majetné veci, čo sú darčeky. Ide o to, aby ste si vážili jeden druhého a na to veľa ľudí zabúda. Veď nebuďme zveri, aspoň na tento štedrý deň by sa patrilo byť slušný. OK, a toto je koniec. Ak by ste chceli nejaké ďalšie vlogy, kľudne mi napíšte do komentáru nejaké nápady, ja to spíšem a vytvorím nejaký vlog z toho. Pre Crazy Guys TV zdraví Šony. Majte sa pekne a šťastné a veselé.